Vydrž, nič nerob ty. Nerob nič, Fedor. Len mi to kazíš. Tak, nerob. Tak, teraz je dobre. No. Tak Fedor, o čom to dnes bude? No tak to pusti. Však už to beží dávno. Dneska chcem povedať 3 veci, ale predosielam, že ani jedna nebude z mojej vlastnej hlavy a že sú to strašne jednoduché veci, akorát nerozumiem, prečo sa podľa toho nechováme. Tak prvá. K tej prvej ma inšpiroval Michal Holách, tak mimochodom urobili sme k nej rozhovor, ktorý ste neuverejnili v Týždni, na ktorý som bol celkom pyšný. A týkal sa odpúšťania. Ideme s tou témou tento rok na Pohodu a príde tam aj vojak z frontu. Som strašne zvedavý, čo bude hovoriť. No, fakt je ten, že žijeme, možno mi to tak iba pripadá, mojim vnúčatám určite nie, žijeme v dusnej dobe a už sa skoro nikto s nikým nerozpráva, prekypujem negatívnymi emóciami, ale teda ja som si istý, že to neničí tých druhých, na ktorých sme naštvaní, ale nás samotných, ak to nosíme v sebe a nenaučíme sa to proste niekam odpúšťať, vypúšťať. Tak mne sa zdá, že som vďaka tej takmer ročnej práci Michalom Holáhom a ďalšími, bolo nás nakoniec 13 ľudí, každý z iného súda. Kňaz, politik, charitatívny pracovník, sociálny pracovník, proste kto. A sme to dali dohromady, dokonca som ti tú knižku priniesol, nemusíš ju natáčať, aby sa to nebralo ako reklama. Môže to byť. Toto je ona. Ďakujem. To je moja? Dokonca tvoja, hej. Čo z toho máš človek, keď nosí túto traumu v sebe? Že mi niekto niekedy ublížil až na smrteľnú posteľ. Čo z toho by som mal teoreticky ja, keby som nosil v sebe nenávisť k Nemcom a k vrahovi svojho otca? Nič. Je to centrálna téma všetkých náboženstiev a súčasne na nich riešime každý deň. Čiže odpúšťanie, veď tu budeme žiť spolu aj po budúcich voľbách, alebo chceme pokračovať v tomto duchu, v tejto rétorike, v tomto ukazovaní prstom jeden na druhého. Teda ja nie a myslím si, že ani by sme nemali chcieť niečo podobného. Tá druhá téma. No počkaj, ale ja ťa zastavím. Zastav ma. Že áno, však odpúšťať je v poriadku, ale pred tým odpúšťaním musí prísť pokánie toho, komu odpustíme. Predbehol si trošku udalosti. Aha, tak. Áno, tak ja si myslím, že existuje niekoľko typov viny. Keď sa niekto dopustí kriminálneho činu alebo politického zločinu, no tak musí nastúpiť spravodlivosť. Jaké odpúšťanie, musí existovať proste nejaký spravodlivý súd. A vinník musí zniesť trest. Bodka.
Ale hovoríme o metafyzickom niečom, čo sa vznáša nad nami, keď sa vysloví to slovo. Nehovoriac o tom, že klasici na problém umierania a smrti hovoria, že každý človek by mal dokázať na konci života povedať pardon a ďakujem. Kto to nedokáže, odchádza zle. Nevyrovnaný vlastným životom. A tá druhá téma, ktorá ma napadla, keď sme sa hrabali v tej problematike odpúšťania, je, že taká jedna z hlavných príčin tej všeobecnej nasratosti spočíva v tom, že naše privátne životy prenika politika veľmi intenzívne. Tak ono to kedysi nebolo. Tak čo vedeli ľudia, kde si proste pod Tatrami, čo sa deje v subsahárskej Afrike alebo na Blízkom východe. Ale dneska to dostávame online každý deň a zdá sa nám, že to je proste peklo na zemi. Ale nie je. Nie je, ale kde hľadať tú konkrétnu nádej, keď nemáš upierať svoj zrak? A je to dobre, keby si ho upieral, ale nevždy to pomáha svoj zrak k nebesiam. A ja som to pár dní našiel na Slovensku, ja som to pozoroval, tú udalosť online, vy ste si ho ani nevšimli v týždni. A to partia mladých ľudí už niekoľko rokov, myslím si, že to má, a nie, že myslím si, má to pod vedením Michal Horský, ktorého som spoznal ešte, keď bol takéto deculo, pretože jeho otec Mišo Horský bol zamotaný do zakladania verejnosti proti násiliu Trnavskej univerzity, čo chceš, už nežije. Založil partiu, tá si hovorí Demdis, a oni sa pokúšajú viesť dialog s ľuďmi, ktorí majú rôzne zakotvenie, politické, hodnotové, náboženské, rôzne. A ja som proste s úžasom pozeral, že oni sa vedia rozprávať, že oni vedia nachádzať v tom každodennom živote proste témy, ktoré ich spájajú. To sú vecné problémy väčšinou. Hej. Ak proste životné prostredie je vecný problém, kvalita života je vecný problém, seniori sú vecný problém a vnášať do toho proste nejakú ideológiu alebo náboženskú vieru není dobré. A není to dobré. Takže toto je, proste ja o tom hovorím už roky, je to triviálna vec, ktorá sa nám proste nedarí. Ale dialóg je proste nádej a potom je ešte nádej, ja neviem, jak sa vám povedať. Tak sa bola jedna kniha, ktorú som si ani nekúpil, pretože sa mi zdalo, že ten titulok tej knihy mi hovorí všetko. Napísala to nejaká premiérka, to tiež neviem odkiaľ z Nového Zélandu alebo z Islandu, odkiaľ. Mladá premiérka, tá kniha sa volá Nádej je čin. Nádej je čin, nie kázanie. Nie mudrovanie, nie moralizovanie. Čin. A jak je to jednoduché, ako málo to pestujeme. A tretia, posledná vec, o ktorej som chcel hovoriť dneska, a o nej som už tiež hovoril, ale poviem to znova. Skús pomenovať figúry, postavy a postavičky, ktoré nám proste ničia život od rána do večera svojou retorikou, svojimi činmi, svojou neschopnosťou dialogu. No, tak keby si šiel niekam do globálneho sveta, tak pre mňa ako nemám žiadny problém vysloviť Trump, vysloviť slovo Babiš, vysloviť slovo Fico, vysloviť slovo Orbán, vysloviť slovo Putin. A takých je, koľko chceš.
Ani o nich nevieme. Oni totiž fungujú v rodinách, komunitách, bublinách, kmeňoch, v ktorých žijeme, no ale v tej rodine trpí rodina. Ale keď sa takýto egomaniak stane prezidentom impéria, tak to je iná káva. No ale prečo to hovorím? Pretože sa mi zdá, že žijeme vo svete takej zvláštnej nerovnováhy, proste, keď mužský princíp valcuje ten ženský a pre ten orchester, ktorý dirigujú muži, je typické slovo ja a zase iba ja a slovo pravda s veľkým P, ako keby žiadna ďalšia neexistovala, iba tá moja alebo naša. Zatiaľ, čo ten ženský princíp proste stojí a padá na láskavosti a súcite. Ja by som bol obrovský rád, keby sa tej ženskosti dostalo v politike a vo všetnom živote proste väčšej váhy. Proste to, čo sa deje na Slovensku napríklad v poslednom čase, to je taká arogancia práve voči tomuto princípu, veď tie ženy sú týrané a zabíjané. A oni sa tvária, ako keby to bola súčasť štandardného života. Čo to je? Čo to je? Hej? Aj tu existujú záblesky svetla, dokonca aj na tých vrchných priečkách tej mocenskej hierarchie. Tak mali sme prezidentku Zuzanu Čaputovú, máme v Čechách Petra Pavla, to síce nie je žena, je to chlap, jaký má byť a tak to človeka nabíja energiou, pretože vedľa tých, čo ich denne urážajú a oplúvajú, vyzerajú skutočne ako velikáni. Čiže 3 veci je ňom, každá je strašne jednoduchá a pritom ťažko vstupuje do nášho každodenného života. Odpúšťanie, prelínanie politiky a všetno malých a veľkých dejín v negatívnom slova zmysle. A to posledná, tá symetria yin a yang. O všetkom som už hovoril a opakujem to do nekonečna. A nie som si istý, či opakovanie je matka múdrosti. Hlavne v médiách, nie? To za 2 dní už to bude v Kibli, ten náš rozhovor. Ja neviem, či toto je smútok. Mne písal aj Peter Zajac, keď čítal tú knižku o odpúšťaní, ktorú som ti daroval. Teraz. Že mu pripadá hriešne. Aj tento typ smútku, aj tento typ akoby vzývania konca života a vyrovnávanie sa so smrťou. Ale ja si myslím, že to je proste, tam nie je nič negatívneho. Proste človek musí prijať, že život je takto a zase takto. Že musí žiť tak, aby jeho deti, jeho vnúčatá, jeho blízky a blížni niesli proste nejakú pozitívnu stopu po tom, čo tu zanechal. Hej. No proste nechce sa mi ujúkať. Hej. Proste pochybujem, že aj na tej pohode, že budem podskakovať a trsať, keď tam budú účinkovať. Ten Mišo Kaščák je zázrak Boží. To je naozaj dobre skupina. Moja vnúčka, ktorá tam bude, určite bude vo svojom živle. Ja si proste poviem svoje a pôjdem domov so všetkou úctou k mladosti, radosti a nádeji, ktorá je v nich, v tých ľuďoch. No, ale ja mám furt taký pocit, a zdá sa mi to predčasné v tvojom prípade, že sa lúčiš so životom. Ale to není... Nechcem byť krutý, aj ty sa lúčiš so životom. No jasné. Všetci sa lúčime so životom. Proste treba prijať fakt, že ľudský život je jeden cyklus, ktorý má koniec. Hej?
a dokráča do toho konca s čistým svedomím. Toto slovo svedomie, proste by som dal 16 vykričníkov, s čistým svedomím je kus umenia. No ale není to jedno, že či zomrieš s čistým svedomím alebo bez? Není to jedno. Prečo? No tak keby si bol veriaci kresťan, Som. tak v tom prípade vieš, že budeš skladať účty. A keby si bol sekulárny intelektuál, Ako ty? ako napríklad ja, tak vieš, že tým arbitrom, pred ktorým skladáš účty, si ty sám. Si ty sám. Veď, preto som povedal, že pred smrťou človek má povedať prepáč a ďakujem. Tak odísť a nemať zaplatené účty a nechať biankošek na potomkov není fér. Ani zodpovedné. Ale mohlo by ti byť to už jedno, ne? Prosím? Keď už tu nebudeme, však by nám to mohlo byť jedno. Ale možno, že tá posledná minúta alebo hodina v živote je veľmi dôležitá. Možno, že najdôležitejšia. Fedor, uvidíme. Uvidíme. A keď uvidíme, tak to nebudeme už schopní prerozprávať druhým.